Na to, že žijím, to je dobré. Je to jak na chlody na bruchu. Dáme ďalšie. Ty! Mám bombu, Katy. Toto sú zbranie, chlapci. To je nebrutá hra. Ja furt zdochýdám. Ja tu dotlačili a furt. Vypínam to. Vypínam. Prečo? Slabý, všetci. Jaj, my iba začíname. Aj ko. To to bolo zahrievanie. Dobre, dobre, drži pýtelu. Berem dezerta a idem rush B katy. Spodne. Bečko je správa či vlávo? Rush B katy. Ktoré je Bečko? Ja idem do dáty. Ide doprava, no ja idem na B určite. Ja idem s ľudom. Všetci ideme s ľudom? Za najväčšieho sa najviac ľudí schová. Išiel sám na koniec. Počúvaj ma, ty plešatá pičovina. Jak si to pokryl? Jak si to pokryl? Jak si to pokryl? Tá ty pičovina skúrená. Milo, tlač káčko a hovor do toho, oni budú počuť. Aj ten D-line, zajne fucking. Don't panic, mladenci izraelský, dobre to je. Prečo mám rokovnicu? Ej, som si kúpiť ľudom, pozri sa, že... Hoď mi to! Ne, nehaj si to a pôjdeš so mnou, ukážem ti, kade pôjdeš. Poď. Dobre. Budem zabiť ľuda? Či to mi zabere penalizáciu, ne? Ne, nezabíjaj ho. Potom, neskôr. Ten nevyzeral dáš ty ináč? Rašuj to, normálne, hendom nabehni do tých dverí a dáš hlavu. Prečo? Neboj sa... Káty, píte! Čo sú katy? A to ešte po druhom kole to vypína, to je aký slá... Drž píčušku a dosť a ideme negel taktika, je čas. Nemám negel. Taktika losos, idem prvý. Som to fakt stál, ten buzerán zebrán dezertom za rohom. Mení. Nič skrývaj, Ludo. Ty slabé kokot. Bravo! Hey! I have a kill! Taktika Silver, ty kokot. Go to Europe! Modli tak miešite, ty pičus! Ešte zakrý Žalahu Akbar, ty kokot. We've got a noob team. Idem A short. Nebude jedno, kam ideš, keď tam skápeš. To aby ho nevideli prichádzať. Ale za mnou je, ty kokot palestínsky. Ešte jeden. Na čo prebiješ, keď si vystrelil tým náboje? Wow! Mi sa páči, ak hrožka skápe, rozjeme stoly. Počúvaj, proti nám sú sami Arabia, s nami sú sami Arabia, hráme arabskú mapu, ja to jebem. Oni sú ako doma. Pepe Bizon, berte Bizon, chlapci. Berte Bizon. Oni sú tu jak doma, takto pizu, najdeme. Máte fleše? Fleše, základ. Áno, aj tam nahážem granáty. Tak ideme, 3, 2, 1. Ja piče nevidím. Pome. A test dvere. Pozor, idem. Tam je, pozor, s vipom, hlava tam trčala. Ja už tam nejdem. To si nám na... Zajpo, Ludo! Dono strieľaj, nie, poď neho! Jemeni! Kokot! Idem. Počúvaj, on strieľa sa neokolo neho. Zve mu to vypo. Berem, mením šulec. Patrem! Idem, vydrž to! Idem! Zajmo s lobkou. To bol pekné. Áno. Pí. Je to pí. Sexuál. Drž pí, že ty teraz je pán. Drž pí, že ty teraz je pán. Drž pí, že ty teraz je pán. Ja už som skoro tam. Vybehni, Katy, bude sranda. Kuk. Ide v kokot? Čo ti jebe? Kde to dal? Najdi to. Tam po ja neviem, či to stihnem. Stíhaj. I am supreme.
Bum, bum. Chlapče, ja ti hovorím, tento bizon, toto je cesta, to je zbraň. Zober to pre mňa. Do smoke. Jebnu to hniny, ty gáče. Rúk, ľudom má problémy. A ja som už mŕtvý. To bol taktický oný, ten... Tamten Turek sedí za krabicou schovaný. Nech mu dá kaser. Tak áno, zabij ho! Takticky, takticky! Ešte tam je vipo, zabij ho. Poďme ti ožrať D-line, Zain, Kaino, Mino, Flyno, Kaino, Noob, Noob, Silver. Zuzu má veľa životov na rozdávanie. Ale jemu zostalo už iba neheser, jeden potom. No. Čo ti jebe, to je na Dumišovi, ja to piči. Ticho. Počkaj. It was at this moment that he knew. He fucked up. No, zabijem! Fancy pokoj! Okamžite to zahoď, zober mi ten bizon. Ja som myslel, že zober. German dick is the best. Ne, piču, lebo ma nabeli do domu. Schwere, schwere Panzer, Schwabagel, 7,5 cm, Sonderkampffahrzeug. Stilen Granate, Achtung! Ideme, poďme, rašuj. Nevidím, Z-Line, počkaj, obetujem Palestínu. Nie. Asi to bude Bčko, chalej. Je skrík. It's skrík, it's skrík. Z-Line, Zain, Dalen, Mike, ja. Ma vidí! Nevidí! Nííí, no. Najhoršiu zbraň v hre, ty kokot. Ale máme dobré KD. Ja skapi nám furt... Počúvaj, ale ne, toto je T-mapa. To vyhráme potom za T. Skúsim kúpiť jedno kolo normálnu zbraň, uvidíme čo to... A few inches later... Čo ti jebe, vy máte všetci pina endy, vy ste úplne priebaní na hlavu. Ste chorí. Ideme hrať. Naposledy sa mal 2 kg v 8 kole a ty... Nezastavuj. Už tým tekom bežíš na piču. Čo ti je bolo? Bomba, skoč dole! Aaaaaah! Ešte! Na to, že hnízku to ide dobre. Čo to jaké náklady na to? Dáme ďalšie. Nie! Mám bombu, Katy. Prečo na longu? Lebo tu je jeden debil s hitom a... Ja som to zachránil. Ty si zaspal, tyko. Jaký som dobrý? A prvý! Jak tretí a štvrtý? JAJ KORVA ZA PRAV! Noob team! We gave you a výhoda a juce totálne dojebali. Joj, táto Palestína. I'm going to cook a kilo chleba. 10 HP, but Palestína must win. Don't panic, mladenci izraelsky. 10 centimeters inside your nohy. Palestína has to lose. That last is very slabby. You will. Ich liebe sie. What? Ja, you beauty, ja. Hovor, voňako, nikomu rozumieme, ty pičus. Palestína. Slovenský, ako hovoril Mazurek. No, dobre, good. Good Palestine, jump into the fire. Šeš, zúrub. Dos defuse. Čo mu jebe, čo spravil? Schwere Panzer, Sperrwagen, 7,5 cm, Sonderkraft, Fahrzeug, 234, Panzerabwehr, Kanonwagen. Tak to bolo. Kam idem, s kým idem? Za mnou, doprava. Na Dčko. Už idem hrať normálne. Udo, pozor! Mám 88 HP, nero. Nože, ja viem, kam mám strieľať. Kúko, také sú dobré. Mňa krasi išli všetci cez lang, ale však. Ja som akorát nabíjal.
Ludo, w prawo, tam. Niebo, kurwa, ty kokos! Prawda, jeszcze, tam w lawo. Chcę zajebić od razu, nie będę śmiać. Aczko to jest inaczej, kokocie. Czekaj, ale dobra, ja jestem dohovoril, a co tego? A jak, ja to skapla, co tu jest? Ej, psst. Dobra, si to hodil. Aj, Michael Everett sa hodil na tom pleše. Nebude ho. Daj tu grabi, si skurujem. Ja ma hodil na tom pleše. Nebude ho. Daj tu grabi, si skurujem. Defuzuj! Defuzuj! Ja budem. Hajzel! Ich hab selber Wenzi. Du hast deinen Kameraden getötet. Shut up, Blick! Niemals. Die deutsche Seele, sie blutet. Rajbek, Rora Schogos. Rajbek. Joey! Giovanna! 57 pici, buona ospedale! Giovanna, insomma! Co stiamo robili? Vi siete slabi? Mi to zajeba, lo spoglie vela životo vozzato, asi valico, ti pojem. Vôbec. A fotbal, Brazília, Nemecko. 8-0, nie? A čo robili sa mapu? Prečo menia mapy, ktoré sú dobré? Do piče. Nebolo. Poďme, nezastavte. Hehehe, ľudom. Mením šulec, trafil som niekoho. To ma baví. Trafil som nieko. Mne sa ľúbi, že ja v podstate nehrám a mám 13-15. Čo? Ja som iba jebal na blízko. Ekonomite. Na longu je 5. Yes. Ty je granáta. Ideme, rašuj. Dobre, Uro, dobrý aj mi. Máte dobrý asist. Ja viem. Ja sa to viem. Chcem zajebať toho ľuda, ja si pravidelne kupujem do piče tie Zeusy a strieľam po ňom. Ja ti ho bloknem, počkaj. No, panik, mladenci. Kto nechal položenú bombu na spavne, kokot? Ja ti... Čo ti jebil? Ja som niekoho zajebal, chlapci. Len tak na náhodu som mysteriu za ho skapal. Kde je bomba? Dobre, Majko. Presne tak. Oto pán. Daj ho. Koľko? My to boli milimetre. Toto kolo bolo naše. Čo si sa nám nepodarilo, ale... Chápeš, v druhom kole konečne dal nejaký kill, ty kokos, toto kolo bolo naše. To ja dám kill, počkaj. Ja Zeusa. Niekto ma jebal za iPhone, dobrze. Ticho. No, malči. Super, to mi jebol granát pod nohy. Daj mi. Pomoc! Toto bolo kolo našu. Dobre, skoro som ho mal. Toto je iná pozíčka, chlapci. Vajca je schovaný. Toto je bod víťazstvý. Dajte F2 kokos, výborný. Go to pizza, ty palestinčan kokos! Fuck you! Dobre, keď sa mi to teraz nepodarí, tak sa na to vyjedem. I am German.
A ty sme dohrali dneska. Počúvaj ešte, ale môžeme ísť na polské servery impičovať, dovolím si tu robiť bordel. Dostal som ban. Keď ty si ho zabil, konečne. A Lukáš, ty čo? Vyhrávate? Ja som klikal na myšku v momente, ak som začal preč. Ja to vyhrám. Píčaj s bizonom. Zjašli ešte špíľa. Sprechen si doč, ty pičus, palestínsky, takú by som ti priebal. Viebaň z hnusný teroristický. Highest headshot, first attack, a ja som špíšli ešte terorist. Dobre, nemám až tiet.